môžeme modliť a Boh nechá povstať veci. A Boh teraz mi pripomenul, čo mám povedať. Že vlastne prečo som tu, žahnitko? Ja vám poviem, že to je fakt zázrak. Ja som si nikdy nemyslela, že sa vrátim. Nikdy ma to ani nenapadlo, hovorím, to skončilo, Vojtech mi to už David povedal, že odcházíš predčasne medzi tým 5 detí, to už si niekde inde. Ale keď som sa dozvedela, že Vojtech odišiel k Pánovi, že je slávnosť, môj duch bol pohnutý, že som vedela, že ja tam musím prísť. Nezoberte to zlom, ale ako keby som si myslela, že ja som trošku dlžná. Ja som niečo dlžná, lebo som odišla predčasne. Ja som nevedela nič viac povedať ani uchopiť, len som cítila, že my vieme, že nesplácame dlhy, hej? Rozumieme si. Ale máš to niekde vnútri, že ty musíš, lebo niečo treba napraviť, niečo treba spraviť. A to sa ukáže tam, keď prídem. A ja keď som prišla, videla tom slávno, celé to bolo nádherné. Ale čo chcem povedať, ja keď som sa vrátila domov, ja som bola plná toho a Duch Svätý okamžite ku mne hovoril, ešte v ten deň, Beata, ty sa musíš vrátiť. A musíš pomôcť tomuto zboru, pokiaľ pastor s drahou manželkou povedia na to amen. Chceš sa vrátiť a pomôcť cirkvi modlitba prelomiť. Povieš si, kto si ty, aby si prišla prelomovať.